Zdravím, vážení. Vítajte na 23. GameSpote, pomaličky. Vyzerá to tak, že včera sme, raz, dva, tri, počujete ma? Včera sme tu mali na námestí malú revolúciu, ktorá vyvolá nejaké zmeny v našej spoločnosti. Taktiež ale máme tu na také skryté technologické revolúcie, ktoré sa nám tu odohrávajú na Slovensku v tajnosti, o ktorých skoro nikto nevie. O jednej takejto technologickej revolúcii na poli herných engineov nám bude dnes hovoriť Branislav Sileš, alias Silik. Ešte predtým zavíta tu na pódium Ivan a odprezentuje nám tu na novú hru, ktorú spravili na PCčka. A potom ešte možno okolo 7. sem príde ďalší prednášajúci, ktorý bude hovoriť o GameCrafte pre začínajúcich programátorov ako deti, kde 8 až 10 ročné deti robia hry a docela dobre a docela im to ide. Bol som naozaj veľmi prekvapený, tak pokiaľ budete mať záujem si vypočuť niečo o edukácii naozaj malých detí, ako sa učia hry robiť, tak to môže byť veľmi zaujímavé. Tak nech sa páči, Ivan. Ďakujem Ivanovi a teraz prichádza Braňo so svojou exkluzívnou prednáškou o svojom engine, ktorý vlastne prvýkrát odprezentuje takto na verejnosti. Posledné 2 roky zo svojej práce neuverejňoval nič na internete, takže 2 roky ľudia nevedeli, čo práve nového vyvíja a v akom stave je jeho engine, a vlastne až po 2 rokoch teraz prvýkrát odprezentuje výsledky svojej práce a taktiež cestu, ako sa k ním dostal. Tak nech sa páči. Ďakujem za slovo. Som Braňo Sileš, asi ma nepoznáte, keďže nevystupujem veľmi verejne. O mne len v krátkosti. Vyštudoval som FITku, venoval som sa fyzike a nízkourovňovému programovaniu, čo sú veľmi potrebné začiatky pre vývoj takéhoto engineu. V demoscene som známy ako Silik. Vyvíjal som tzv. Voxelové intra, ktoré sa zvykli celkom pekne umiestniť na súťažiach a v skutočnosti neboli voxelové. Neskôr som pracoval v Caldrone a potom jediné väčšie veci, ktoré som sa venoval, to bol engine, automontáž engine. To je krátka ukážka z dnešnej doby. Engine je v podstate voxelový a to je v podstate to podstatné, ono tým sa líši od prevažnej väčšiny ostatných engineov na svete. Na tejto prezentácii sa veľmi v krátkosti vyjadrím k reprezentáciám sveta, bežne používaným v hrách. V podstate spomeniem aj niekoľko dôležitých technológií, ktoré sú možno zaujímavé v kontexte voxelov. Možno sú aj dosť nepodobné, ale ľudia si ich mýlia s voxelovými enginemi. Neskôr sa vrátim k reprezentáciám a vysvetlím, prečo sú niektoré iba zdánlivo podobné voxelové reprezentácii, prečo sú niektoré pomerne dosť nepoužiteľné pri modernej grafike a prečo teda aj niektoré tie technológie, ktoré tie reprezentácie používajú, nie sú v podstate veľmi zaujímavé. Veľmi krátko prebehnem veľmi dlhou históriou vývoja automontáž engineu a ukážem vám ešte jednu ukážku. A ku koncu spomeniem nejaké moje myšlienky, čo sa týka budúcnosti môjho engineu aj budúcnosti virtuálnej reality a fyzikálnej simulácie. V podstate reprezentácie môžeme rozdeliť do dvoch takých hlavných skupín. Sú to hraničné reprezentácie. Počujete ma? Sú to hraničné reprezentácie a voxelové reprezentácie. Volumetrické reprezentácie. Hraničné reprezentácie, tie najznámejšie sú poligonová reprezentácia a prípadne výšková mapa v istom zmysle. Volumetrické reprezentácie sú potom hlavne voxelové, ale sú aj iné.
zaujímavé na tých hraničných reprezentáciách je, že nedefinujú vnútro objektov, teda nedefinujú objekt volumetrický so všetkým, čo obsahuje. Tá reprezentácia sa týka len a iba hranice s okolitým svetom, respektíve hranice medzi vzduchom a samotným objektom. Je tu ešte jedna reprezentácia, tzv. Obláčky bodov alebo point clouds. Ťažko povedať, či to je hraničná alebo volumetrická reprezentácia, záleží od toho, ako sa použije. V podstate je ale pomerne neefektívna, takže nemá veľký zmysel o nej hovoriť. Aby som len nehovoril, aj niečo ukázal. Na prvom obrázku hore vľavo máme výškovú mapu, to je obyčajný obrazok, ktorý sa dá interpretovať ako nejaká krajinka. Takáto výšková mapa je teda len hranicou medzi vzduchom a povedzme skalou alebo hlinou. Napravo je polygónový delfín, to je zase hraničná reprezentácia, trojuholníky predstavujú rozhranie medzi vonkajším svetom a samotným objektom. Vnútri ten objekt ale nie je nejakým spôsobom detailne definovaný. Dole vľavo máme body alebo point clouds. Táto reprezentácia definuje v tomto prípade povrch objektu. Ako vidíte, tie body sú vyslovene body, to znamená, že oni ťažko zaplňa celú obrazovku a je teda bežne vidieť aj to, čo je za nimi, za tým najbližším povrchom. Teda takéto objekty sú viac menej na obrazovke priesvitné. Aj keď nemusia byť. No a posledný obrazok je voxelová reprezentácia. Voxely sú malé kocky, dá sa povedať, aj keď to je pomerne mylné vysvetlenie. Každý voxel sa dá chápať ako nejaký element objemu, v podstate základným stavebným kameňom celého objektu alebo celého sveta. Pokiaľ sú tie voxely dostatočne malé, tak ich ani nie je vidno, že sú kocky a také objekty môžu byť veľmi detailné a pritom bežne voxelová reprezentácia definuje aj to vnútro. To znamená, že máte kompletnú informáciu o objekte. Vybral som niekoľko zaujímavých technológií, možno aj menej zaujímavých, ktoré sa bežne považujú za nejakým spôsobom súvisiace s voxelovou reprezentáciou. Aj napriek tomu, že o niektorých sa udáva, že sú voxelové, nie sú v skutočnosti voxelové, tak si to vysvetlíme. Prvá je Magic Carpet 2, možno ste niektorí hrali, v podstate ide o hru, v ktorej lietate nad nejakou krajinkou, prípadne v nejakých podzemných priestoroch. Ako som už ukázal, výšková mapa, to je v podstate len rozhranie medzi okolitým svetom a hlinou alebo niečím podobným. Magic Carpet 2 bol zvláštny alebo veľmi zaujímavý tým, že umožňoval zničiť takú krajinku, to znamená hlbiť do nej diery alebo vystavať zámky, avšak takéto objekty podliehali obmedzeniam, ktoré majú výškové mapy, to znamená bod na tej mape môže mať iba nejakú výšku, ale nemôže sa pohnúť do strán, teda nemôžu tam vznikať previsy skál napríklad. Ďalšou svojím spôsobom podobnou hrou bol Outcast, ktorý sa považuje za voxelovú hru, aj keď s voxelmi nemá nič spoločné. Technologicky išlo o raycasting výškovej mapy. Raycasting umožňuje získanie detailu na obrazovke takého, aký zodpovedá rozlíšeniu obrazovky, avšak ide len o výškovú mapu, to znamená, že aj keď tá krajinka je pomerne detailná, neexistuje tam rozumne detailná informácia o vnútri materiálu, to znamená, že pod tou hranicou krajinky, pod povrchom vlastne nie je nič detailne definované. Objekty v Outcaste boli, teda dynamické objekty boli definované pomocou polygónov, pretože výšková mapa je tak obmedzená, že nemôže byť rozumne použitá napríklad na definíciu domu alebo postavičky. Keďže postavička je veľmi konkávna, nemôžete tam použiť výškovú mapu na to, aby ste ju rozumne definovali. Veľmi zaujímavá hra z môjho pohľadu bol Tumblebugs od Voxaru. Išlo síce o výškovú mapu, ktorá bola predpokladám raycastovaná, avšak pohyblivé objekty, teda raketky v tej hre, boli zložené z voxelov. Je to asi jedna z prvých, z môjho pohľadu, zaujímavých hier, aj keď je mimoriadne jednoduchá, najjednoduchšia zo všetkých týchto projektov. Dnes si ju môžete stiahnuť z internetu, keby ste mali záujem. Hra umožňuje ničiť aj objekty, aj krajinku, takže ona v podstate dosť ukázala, čo sa s tými voxelmi bude dať robiť, ale v podstate vtedy sa dalo len veľmi obmedzené.
Z point cloud technológií by som spomenul známu unlimited detail technológiu. Neskôr vysvetlím, prečo z môjho pohľadu nejde o zaujímavú technológiu. Spôsobené to hlavne tým, že používa point cloudy. Najzaujímavejšie technológie sú podľa mňa Polyvox, Minecraft, z toho pohľadu, čo priniesli hráčom a ako dobre urobili PR voxelom a voxelovým engineom. Po Minecrafte bolo vidno pomerne slušnú zmenu v náladách tvorcov. Desiatky tvorcov začali vyvíjať voxelové technológie a voxelové hry. Pričom Minecraft sám o sebe nie je možno typickou hrou, ktorá používa voxely. Pretože, ako vieme, tak zobrazuje scénu pomocou polygónov. Voxely tam majú takú viac menej pomocnú funkciu. Veľmi zaujímavým projektom je Voxel Farm. Zase Voxel Farm používa voxely v podstate ako pomocnú reprezentáciu. Voxely nejakým spôsobom segmentujú celý priestor a v rámci tých segmentov potom technológia procedurálne dotvára detail pomocou polygónov. To znamená, zase nejde vyslovene o voxelovú technológiu, ide o hybrid, ktorom veľmi podstatnú úlohu spĺňajú polygóny. Z toho vyplýva aj obmedzenie takýchto technológií. K tomu sa detailnejšie vyjadrím neskôr. Myslím, že aj Verage od Keen Software funguje nejak podobne. Možno, že niektorí poznáte. Určite ešte zaujímavejšou technológiou je VoxLab, veľmi starý raycastovací voxelový engine. Ako jeden z mála pracuje s pomerne malými voxelmi, ktoré sú zobrazované softverovo, to znamená, že sú pomerne, tá technológia pomerne pomalá, respektíve neumožňuje zobraziť vysoký detail. To aj kvôli tomu, že je pomerne stará. Hra Voxelstein bola napísaná pomocou tohto engineu a ukazuje kompletnú deštrukciu herného levelu, čo je veľmi zaujímavé a určite tento engine si zaslúžil viac pozornosti pred vyše 10 rokmi. Žiaľ Bohu, sa nič zásadné nestalo a svet musel čakať na ďalšie technológie, ktoré s Voxlapom nemajú nič spoločné. Takmer. Čo sa výstupov týka, možno najzaujímavejší engine je GigaVoxels, respektíve technológia vyvíjana niekoľkými ľuďmi ešte pred niekoľkými rokmi. Majú veľmi pekné výstupy, myslím, že dobre použiteľné napríklad v rôznych medicínskych aplikáciách a podobne. Určite táto technológia stojí za to, aby ste si ju pozreli na internete. A možno ešte Voxel Quest, hra, ktorá pred chvíľou získala financie na Kickstarter. Myslím, že táto hra, respektíve tá technológia, sa aspoň trochu podobá na môj engine, s tým, že je veľmi procedurálna. Pričom ja sa nespolieham na procedurálne generovanie obsahu, pretože to má veľmi zásadné obmedzenia a k tomu sa tiež detailne vyjadrím za chvíľu. Pár ukážok uvedeným projektom. Toto je Outcast. Ako vidíme, krajinka je pomerne detailná, ale ide o výškovú mapu. Nevidíte tam žiadne previsy. Všetko je to v podstate deformácia vo vertikálnom smere. Toto je Tumblebox od Voxaru. Krajinka je rekastovaná, predpokladám. Tvári sa ako voxelová. Je otázne, ako to presne zobrazujú. V každom prípade objekty sú voxelové, sú zničiteľné a v podstate celá scéna je zničiteľná. Minecraft je jasný. Ako vidíte, zobrazenie je uskutočené pomocou polygónov. Celá scéna je rozložená akoby do kociek, teda ide o nejakú voxelovú reprezentáciu, avšak voxel tu nepredstavuje najmenšiu primitívu. Nie je to základný stavebný kameň celého sveta ako taký. Je to základný stavebný kameň iba voxelovej reprezentácie samotnej. Najmenšia primitíva je tu texel, respektíve vertex polygon. A toto je Voxelstein. Na dnešné pomery má pomerne malé rozlíšenie, nízke rozlíšenie, ale umožňuje aspoň kompletne zničiť scénu. Pokiaľ viem, na tom engine sa zase po 10-ročnej odmlke pracuje, takže možno v dohľadnej dobe vyjdú nejaké zaujímavejšie výsledky. A toto je už GigaVoxels. Ako vidíte, tie výsledky sú vizuálne veľmi zaujímavé. Je otázne, ako by táto technológia bola použiteľná napríklad v hrách. Nevidel som nič také. A neviem o tom, že by sa na niečom pracovalo pomocou tejto technológie, teda na nejakej hre.
Keď som začal vybíjať Atomontáž Engine, tak samozrejme musel som mať na to dôvod. Mne sa nepáčilo na vtedajších technológiách, teda hlavne hrách, že v podstate pracovali so statickou geometriou a keď sa niečo išlo zničiť, tak to nevybuchlo na základe nejakého fyzikálneho procesu, ale bolo to všetko riadené animáciami, respektíve miesto, aby sa nejaký objekt rozpadával, tak dochádzalo obvykle k výmene jedného objektu za druhý, teda za nejakú viac zničenú verziu objektu. Samozrejme, taká technológia predstavuje obrovské obmedzenie v kreativite tvorcov hier. Nemôžu si dovoliť používať nejaké zložité fyzikálne procesy, kontinuálnu eróziu geometrie, chemické reakcie, ktoré by nejakým spôsobom menili geometriu a tak ďalej. V podstate môžeme povedať, že zásadný rozdiel medzi technológiami dnešnými a tými budúcimi je v tom, že dnešné technológie predstavujú v podstate grafický svet, pracujú s grafickými primitívami a ich hlavným cieľom je zobraziť peknú grafiku. Asi aby boli vizuálne príťažlivé pre Dalisa alebo pre niečo iné. Kdežto v budúcnosti určite dojde k zásadnému posunu smerom k fyzikálnym engineom. To znamená, že technológia umožní simulovať, dajme tomu celý svet, kontinuálne fyzikálne procesy, aj fyzikálne udalosti, ako sú výbuchy, a bude ich simulovať. To znamená, že taký svet bude podliehať kauzalite. To je veľmi dôležité pre rôzne herné mechaniky, kde tvorcovia predpokladajú, že keď hráč v tej hre niečo urobí, tak to bude mať nejaký efekt na ďalšie pokračovanie hry. A bez ohľadu na to, či pôjde o výbuch nejaké bomby alebo o nejaký maličký detail, na ktorý sa o ten hráč môže spoliehať, že ten detail v budúcnosti spôsobí nejakú zásadnú zmenu vo vývoji hry. Takže podstatné pre mňa bolo vytvoriť fyzikálny svet a fyzikálne ho simulovať a umožniť hráčom robiť v tom virtuálnom svete to, na čo sú zvyknutí v reálnom svete, a robiť to spôsobom, ktorý je podobný, ako sú zvyknutí z reálneho sveta. To znamená, že keď budú mať v dispozícii v hre lopatu, tak si budú môcť urobiť všetko to, čo môžu robiť v reálnom svete. Pokiaľ budú mať nejakú pištoľ, tak platí to isté. A pokiaľ ihlu, tak platí zase to isté. Dnešné enginy to neumožňujú. Je na to niekoľko dôležitých dôvodov, ale podstatné je to, že aj keby ste ten najlepší engine zobrali, tak veľmi ťažko by sa nakonfiguroval takým spôsobom, aby ten svet bol skutočne interaktívny. Aby ste tam mohli veci zničiť, tvoriť, modifikovať tak, ako ste zvyknutí v reálnom svete. Mojím celom bolo vytvoriť technológiu, ktorá to umožní. To znamená, technológiu svojím spôsobom možno podobne pracujúcu ako reálny svet. Najväčším problémom tých dnešných reprezentácií, budem hovoriť hlavne o polygonovej reprezentácii, je teda to, že v podstate nie je to adekvátna reprezentácia pre modelovanie reálneho svetu. Pretože polygóny predstavujú povrchovú reprezentáciu a reálny svet nie je zložený len z povrchov. To znamená, že aj keď chceme simulovať fyziku, tak potrebujeme celý objem telesa, všetko, čo obsahuje, vlastnosti tých jednotlivých čiastočok hmoty, z ktorých sa skladá. Polygóny to neumožňujú. Preto aj dnešné polygónové engine, ktoré majú vnútri voxelovú reprezentáciu alebo nejakú inú volumetrickú reprezentáciu. Pokiaľ polygónovým alebo nejakým engineom, ktorý používa hraničnú reprezentáciu, chcete dosiahnuť efekty, ktoré sú skôr porovnateľné s tým, čo sa deje v reálnom svete, teda keď ide o deštrukcie a podobne, tak taký výpočet je veľmi drahý a dajme tomu ani nie je možné ho uskutočniť v reálnom čase. Takže polygóny nás zásadným spôsobom obmedzujú. Nehovoriac o problémoch pri vývoji technológií, ktorá je založená na týchto hraničných reprezentáciách a má pritom napodobniť správanie volumetrického sveta, vytvoriť takú technológiu mimoriadne náročné a je to jeden z dôvodov, prečo také technológie dneska existujú v veľmi obmedzenej podobe. Takže veľmi skrátke, určite najdôležitejším nedostatkom polygónov je to, že ide o dvojrozmernú primitívu a v trojrozmernom svete taká primitíva nedostatočne popisuje ten trojrozmerný svet. Algoritmy sú pomerne zložité, pretože spracúvate polygónové meše. Polygónový meš je pomerne netriviálna geometria, spracujete len zložitými algoritmami. Na to, aby ste mohli dosiahnuť zaujímavú grafiku, potrebujete veľmi veľa hackov, aby to vôbec fungovalo. Hardware musí byť pomerne dobre navrhnutý pre tie polygóny, aby to všetko fungovalo rýchlo. Možno veľmi dôležitá vec je, že v polygónovom meši nemáte nejakú elementárnu
primitívu, nejaký prvok, s ktorým by ste pracovali ako s fyzikálnou entitou. To znamená, ak chcete simulovať fyziku, tak neviete, čo s tým mešom presne urobiť. Nemôžete tam tak zobrať polygón, taký meš by ostal deraný a videli by ste dovnútra. A spracovanie polygónového mešu, aby ste mohli takéto niečo dosiahnuť, aby ste mohli vyrobiť malú dierku do strany nejakého objektu, tak také spracovanie výpočtovo náročné, aj taká technológia musí byť pomerne zložitá. Podobne platí o point cloudoch, teda o oblačkoch bodov. Spravidla sa point cloudy používajú na reprezentáciu povrchu, pretože sú veľmi pamäťovo náročné. Point cloudy sú možno jedna z najneefektívnejších reprezentácií, aké sa vôbec používajú v počítačovej grafike. Nejde ani o dvojrozmernú reprezentáciu, ani o trojrozmernú. Ide v podstate o jednorozmerné body, ktoré sa dajú použiť tak alebo onak, ale na to, aby vytvárali dvorozmernú reprezentáciu aspoň na zobrazenie toho povrchu, tak zase treba použiť pomerne komplikovanú technológiu a nemôžu svojou efektivitou sa vyrovnať polygónom, ktoré sú dvorozmerné a sú vyslovene efektívne pre reprezentáciu dvorozmerných objektov, teda plôch, či už sú zvlnené alebo rovné. Takisto nie sú tak efektívne pre definovanie volumetrického sveta, to znamená, že fyzikálny svet pomocou point cloudov zrejme ťažko nejakým spôsobom budete modelovať a simulovať v reálnom čase. O algoritmoch ani nebudem hovoriť, to je už to taká technická záležitosť. Spracovať voxel je podstatne jednoduchšie ako spracovať point cloudy, mám s tým nejaké skúsenosti. Point cloudov sa v živote nevrátim, nemá to zmysel. Editovanie a generovanie obsahu určite zložitejšie ako pri voxeloch. Mnohé tie technológie, ktoré som ukázal, používajú akože voxelovú reprezentáciu, avšak nejde vyslovene o svet zložený z voxelov. Napríklad tá výšková mapa, tá nie je vôbec volumetrická, to znamená, že tam ani nejde o voxelovú reprezentáciu. Voxel je element objemu, nie je nejaký element na výškovej mape, to znamená, že výšková mapa nepredstavuje voxelovú reprezentáciu. Voxely sú v niektorých technológiách používané ako pomocné primitívy, napríklad v Minecrafte alebo vo Voxel Farm engine. V podstate voxel nesie informáciu o obsahu a ten obsah je procedurálne generovaný a je vytváraný polygónový mesh. To je veľmi pekné, keď ide o grafický výstup, avšak keby ste tam vydali kyselinu, tak je veľmi ťažko povedať, akým spôsobom by ste procedurálne generovali priebeh toho rozožierania napríklad a prípadne nejaký výsledok. Teda vytvoriť nejakú geometriu procedurálne nie je ťažké, ale ako náhle podlieha fyzikálnemu procesu, tak v podstate ide o nemožný cieľ. Takže voxel, pokiaľ je použitý len ako pomocná reprezentácia, tak má zásadné obmedzenia a neodstraňuje komplexitu polygónových engineov, pretože nakoniec pracujete aj tak s polygónmi. Nehovoriac o pomerne komplikovanom systéme úrovni detailov, ktorý je v normálnej voxelovej reprezentácii triviálny a v polygónovej reprezentácii, hoc používa voxely ako pomocné primitívy, je komplikovaný. Takže podľa mňa voxely musia byť atomickou najmenšou primitívou vo svete a pokiaľ to tak bude, tak taká technológia môže byť aj jednoduchá, pochopiteľná pre tvorcov a bude sa s ňou dobre pracovať. V dnešnej dobe sú veľmi moderné procedurálne engine alebo procedurálne generovanie obsahu. Sú na to dobré dôvody. Procedurálne generovanie alebo procedurálny obsah zaberá veľmi málo miesta na disku napríklad, pretože v podstate ide o nejaký skript alebo o nejaký matematický vzorec, ktorý vám vypočíta geometriu, ktorá môže byť vo výsledku veľmi detailná, môže ich byť veľa, môžete definovať celý vesmír, ktorý bude generovaný na základe nejakej náhody. To všetko dnes funguje. Mnohé hry alebo tvorcovia hier robia veľmi dobré PR takýmito vyhláseniami, že sú schopní celý vesmír vytvoriť. V podstate majú pravdu, sú schopní vytvoriť celý vesmír, môže byť detailný, môže byť graficky atraktívny a nestojí to veľa peňazí, keďže tie počítače na základe procedúr vytvárajú obsah za vás. To znamená, oni žerú akurát elektrínu, nie peniaze. Ale má to aj veľmi zásadné nedostatky. V prvom rade, procedurálny obsah zásadným spôsobom interferuje s fyzikálnou simuláciou.
Procedúra vám niečo môže vytvoriť, ale nemôže nahradiť fyzikálnu simuláciu, ktorá postupne ten obsah mení. Pokiaľ by ste procedurálne chceli generovať svet v hoci ktorom momente, tak ako sa odvolávajú na svoje výtvory autory týchto engineov, tak by ste v podstate tou procedúrou museli napodobniť samotné fungovanie fyziky, aby ste sa vedeli v ľubovoľnom čase dostať do stavu sveta, ktorý by za normálnych okolností bol vytvorený na základe fungovania fyziky. O živých tvoroch a evolúcii rôznych organizmov alebo jednotlivých scén, lesov, svetov ani nehovorím, tam platí to isté čo o fyzike. Takže procedurálne generovanie môže vytvoriť obsah na začiatku, prípadne vytvoriť nový obsah, ktorý bol predtým skrytý, avšak do toho momentu ten svet musí byť fyzikálny. Inak jednoducho nebude zaujímavý, nebude v ňom platiť kauzalita. Nemôžete dopredu procedúrou určiť to, čo bude výsledkom fyzikálneho procesu. Ak by ste to chceli, museli by ste jednoducho simulovať tú fyziku v rámci tej procedúry. Ľudia majú pomerne nejasno v tom, vlastne v terminológii, čo znamená atom a čo znamená voxel. Atomontáž engine pracujúci s atomami, nielen voxelmi. Voxely sú v podstate najdôležitejšou reprezentáciou, pretože zaberajú veľmi málo miesta. Avšak nemusia byť úplne ideálne na všetko. Napríklad niektoré partikel efekty je lepšie spraviť pomocou partiklov. Takisto pokiaľ máte veľmi tenkú geometriu, môže byť neefektívne definovať ju voxelmi. Nie je nemožné, ale tá neefektivita môže byť v niektorých situáciách pomerne zásadná. No, knihu by som nechcel definovať pomocou voxelov, aby som na každú stranu použil povedzme 100 000 voxelov a strán by bolo v tej knihe 1000, tak išlo by o pomerne drahú knihu. Pomocou polygónov by bolo veľmi jednoduché ju definovať. Najväčším nedostatkom voxelových engineov alebo voxelových hier celkovo prístupu voxelového alebo volumetrického k tvorbe produktov, respektíve tvorbe obsahu je v tom, že tie tooly, všetky nástroje, celá pipeline na vytvorenie geometrie je veľmi slabo vyvinutá v dnešnej dobe v porovnaní s polygonovými enginemi. Je to pochopiteľné, do polygonových engineov a všetkoho, čo s tým súvisí, bolo naliatých už veľa peňazí. Predpokladám, s hardverom to tvorí dokopy miliardy dolárov. O voxeloch sa nič také v podstate povedať nedá. Môj engine, to o tom hovorí veľa, môj engine patrí, zdá sa, k najzaujímavejším na svete a pritom ten budget na jeho vytvorenie sa pohybuje na úrovni pár tisíc eur, čo nemôžete porovnať s mnohomiliardovým priemyslom okolo polygonov. Takže je jasné, že tie voxelové technológie sú veľmi slabo vyvinuté, aj napriek tomu, že by mohli byť v podstate lepšom stave dneska. Dobre na tom engine teda je, že pracuje so všetkými potrebnými primitívami a ak to tak pôjde ďalej, tak možno sa tých polygónov zbavím neskôr, ako som pôvodne očakával, pretože sú efektívne a kým to hardware bude podporovať, tak prečo to nepoužívať. V každom prípade základnou primitívou v môjom engine je voxel. K histórii sa vyjadrím veľmi v krátkosti, pretože tam toho ani tak veľa nie je. K vývoju engineu ma nakoplo vytvorenie intra ochlopka, to skončilo na druhom mieste na niektorom z demobitov. Ide o 256 bajtové intro, to je mimoriadne podstatný parametr. 256 bajtov to máte tak 100-150 elementárnych operácií, ako pričítanie, odčítanie, natiahnutie premenej z pamäte, uloženie do pamäte, uloženie pixelu na obrazovku. To je v podstate jeden bajt. 256 bajtov mi umožnilo vytvoriť fraktálnu krajinku a raycastovať túto fraktálnu krajinku s neostrými tieňmi. Keby ste na to použili akúkoľvek polygónovú technológiu alebo inú, aby ste dosiahli podobný výsledok, tak by ste potrebovali kilobajty kódu, možno desiatky kilobajtov kódu. S voxelmi to išlo podstatne ľahšie a na základe tejto skúsenosti som si uvedomil, že asi môže mať zmysel trošku viac času investovať do vývoja voxelovej technológie, pretože keď sa s ňou tak ľahko robí, tak možno, že aj hryby sa s ňou tak ľahko robili. To, čo mi vtedy nedošlo, je, že to intro ani nebolo voxelové. V podstate išlo o point cloudy, ale vtedy sa všetkému takému hovorilo voxel.
Trochu neskôr som začal pracovať na voxelovej reprezentácii pre detekciu kolízií, čo je teda súčasť fyzikálneho engineu. Tie vizuálne výsledky boli pomerne katastrofálne, ale reprezentácia fungovala dobre a v podstate ma to všetko motivovalo ďalej, aby som pracoval na stále detailnejšej geometrii a ďalších efektoch a smeroval som to samozrejme k engineu, ktorý podporoval deštrukcie. Pretože to v tých polygónových hrách úplne chýbalo. Tam boli akurát animácie na tento účel. Vtedy ešte počty voxelov v mojich pokusoch dosahovali maximálne milióny a to už bolo pomerne veľa. Tá reprezentácia bola značne neefektívna. Žiaľ Bohu, v 2004 až 2007 som veľmi veľa pokusov robil s polygónmi, podobne ako to dnes robí tým okolo Voxel Farm a niekoľko ďalších engineov, ktoré používajú voxely ako pomocnú reprezentáciu a nie ako tú hlavnú reprezentáciu sveta. Snažil som sa polygóny spojiť s voxelmi a nejakým spôsobom zobrazovať polygóny a pracovať s voxelovou reprezentáciou a to nešlo. V podstate som premárnil minimálne rok života skúšaním niečo, čo je vyslovene neefektívne, vnáša obrovskú komplexitu do toho kódu, do celého projektu a nestojí to za to, pretože riešite dve sady problémov. A nech by som robil čokoľvek, problém s úrovňami detailov by zostal. Ten majú ešte enginy aj dnes viaceré. Vidno to niekedy, ako tam zrazu popnú takzvané časti geometrie. Je to pomerne prudká zmena, ktorá nevyzerá dobre na obrazovke. Našťastie som sa rozhodol pokračovať cestou čisto voxelov. V 2007 som mal prvý voxelizer a v 2008-2009 som už pracoval s pomerne vysokým detailom. Teraz vám ešte ukážem niekoľko ukážok, aby som nezabudol. Toto je voxelové intro 256 bajtový program, ktorý zobrazuje niekoľko desiatok tisíc bodov v priestore. Ešte ich aj rozmaže a funguje to viac menej v reálnom čase. Toto je animovaný GIF už samozrejme. Bol by problém toto dosiahnuť v 256 bajtoch, ale úplne bez problémov použitím point cloudov. Vtedy som si myslel, že ide o voxely, ale je to v skutočnosti point cloud. Toto je už spomínaná intro ochlupka. Žiaľ Bohu, ten GIF sa zachoval iba v takom nízkom rozlíšení. Je to spomínaná fraktálna krajina s neostrými tieňmi, celé to raycastované, veľmi pomalé, ale je to napísané v 256 bajtoch. Teda úplne nemožná vec na dosiahnutie pomocou polygónov. Takže toto intro, ktoré v reáli vyzeralo trochu lepšie, musím povedať, ma nakoplo k vývoju mojej technológie. Vtedy som teda ešte nevedel, že vlastne ide o niečo iné ako voxely. Pôvodne som teda pracoval hlavne s kolíznou reprezentáciou, aj keď na obrazovke vidíte gule a to, čo vidíte dole, má to štvorcový tvar, sú zase len gule, len majú také priesečníky, že vo výsledku vidíte len ako keby čiapočky, vrchy tých gul. Táto reprezentácia tu slúžila na volumetrickú definíciu vody a objekty, ktoré plávajú, to sú nejaké kusy dreva alebo čoho, tak tiež majú kolíznú reprezentáciu pomocou voxelov, avšak tie voxely sú interpretované ako gule. To, že v pamäti alebo niekde vnútri v engine tie voxely predstavujú kocky, neznamená, že ich nemôžete interpretovať ako nejaký iný tvar. Bežne sa to robí, že miesto voxelov sa pri kolíziach použijú gule, ktoré sa nachádzajú na pozíciach tých voxelov. Toto je už detailnejšia kolízna reprezentácia. Keď som si uvedomil, ako sa robí s vyšším rozlíšením voxelov, tak som postupne prechádzal na grafickú reprezentáciu. To znamená, že voxelom som v podstate pridelil nejaké farby. A toto je len modré, to ešte nie je ono. Ale toto je už ono. Táto reprezentácia je už pomerne detailná, obsahuje farebnú informáciu. Ešte neobsahuje normálu, to znamená, že to nasvietenie ani nemohlo byť kvalitné. To vidíte na rôznych týchto schodoch, ktoré tam vznikajú kvôli osvetleniu. Ešte pár ukážok ku kolíziám.
Engine podporuje aj partikle, aj voxely. Toto je napríklad kombinácia partiklov, voxelov aj polygónov. To znamená, všetko so všetkým môže kolidovať a dá sa vďaka tomu simulovať fyzika tekutín. V podstate aj kvapalín, ale toto sú samozrejme plyny. Kvapalín sú výpočtovo výrazne náročnejšie. Keď sa simulujú kolízie pomocou voxelovej reprezentácie, ide o veľmi rýchlu detekciu kolízií, pretože voxelová reprezentácia má veľmi jasnú štruktúru. Tá geometria nie je taká všeobecná ako pri polygónovom meše. To znamená, že aj napriek tomu, že máte milióny voxelov miesto tisícov polygónov, tá detekcia kolízií môže byť dokonca rýchlejšia, aj napriek tomu vysokému počtu primitív. Ten vysoký počet primitív je dosť kľúčový, pretože od toho závisia použité algoritmy, ale pokiaľ to dobre napíšete, tak pravdepodobne voxelový engine bude dosahovať nielen pri zobrazení detailných povrchov alebo detailnej geometrie, ale aj pri simulovaní kolízií na detailných povrchov. Môže dosahovať lepšie výsledky ako nejaký polygónový engine, minimálne keď ide o počet operácií nejakého procesora. Samozrejme, pokiaľ budete porovnávať detekciu kolízií na procesore a na GPU, tak tie výsledky zase budú úplne iné. Tento príklad už ukazuje detailnú krajinku, pomerne pekne osvetlenú, aj zafarbenú. Je to taký prvý výsledok, ktorý mal ohlasy vo svete. Takže každý takýto výstup ma potom nakopol k tomu, aby som pracoval naďalej bezplatne celé mesiace. Až som sa dostal k tomuto niekoľko mesiacov neskôr. Generátory tu už boli podstatne výkonnejšie, pracoval som s niekoľkými materiálmi, konkrétne tu je piesok a skala. A ako vidno, autíčko vytvára stopy v piesku. Tie stopy sú trojrozmerné, nejde o nejaké placky na povrchu, ako sa to robí v polygónových engine-och. Tuto vidíte vrstvy voxelov a aj stopy. Dosiahnuť tento efekt bol mimoriadne jednoduché, pretože tie voxelové reprezentácie takmer jedno, ako detailný máte ten povrch, takže môžete tam vyhlbiť aj 100 000 stôp po autách a nebude to predstavovať nejaký zásadný výpočtový ani pamäťový problém. Keby ste to isté chceli urobiť pri polygonoch, tak museli by ste staré stopy vymazať, aby ste mohli vytvoriť nové. Nedosiahli by ste tak ľahko, tak lacno taký efekt pomocou polygonov. Neskôr som sa zameral samozrejme na realistickú grafiku. Možno najdôležitejší je voxelizer, ktorý som napísal v 2012. Ten mi umožnil importovať zložitú geometriu, v podstate high poly meshe, ktoré mohli mať desiatky alebo stovky miliónov polygónov. Myslím, že okolo 150 miliónov polygónov zatiaľ bola najzložitejšia geometria. S takou geometriou nemôžete v žiadnom editore rozumne pracovať. Polygóny sú jednoducho výpočtovo aj pamäťovo náročné a na interakciu je to veľmi ťažké, hlavne keď ten polygónový mesh je taký zložitý. Keď to prevedete do voxelov, voxely predstavujú v podstate nezávislé entity, môžete ktorúkoľvek z nich odobrať, zmeniť alebo nejakú novú pridať. Môžete to robiť po tisícoch alebo miliónoch za sekundu bez problémov. To znamená, že ako náhle som importoval veľmi zložitú polygónovú geometriu do voxelovej reprezentácie, mohol som s tými objektami robiť čokoľvek. Aj to, čo dovtedy v podstate nikto nemohol nejakým spôsobom robiť pomocou žiadnej existujúce technológie. V 2013 som pridal dynamické telesá, čo je jedna z mnohých vecí, o ktorých ľudia zvykli tvrdiť, že sa to nedá, čo mám najradšej, pretože potom to urobím a ukážem a má to ešte lepšie ohlasy. Všetko sa dá. Záleží samozrejme, ako nákladné to bude, koľko to bude trvať a či sa to oplatí v porovnaní s inými reprezentáciami. Všade tam, kde interaktivita s geometriou, je veľmi dobrá šanca, že voxely sú lepšou voľbou ako polygóny. Takisto, kde máte veľmi veľký povrchový detail, ktorý je, povedzme, že z veľkej časti konkávny, ani nie je možné veľmi efektívne taký detail reprezentovať pomocou polygónov, pretože tie sú dvojrozmerné, nemôžu mať nejakú konkávnu oblasť, nejakú dieru alebo čo.
Takže pri veľmi vysokých detailoch tiež je dobrá šanca, že voxely budú efektívnejšie a môj cieľ teda bolo mať veľmi efektívne, veľmi detailné výsledky. V tomto roku som pridal virtuálnu realitu. Efektívne som reprezentáciu tak, aby dokázala reprezentovať povedzme zhruba 100 miliard voxelov. To číslo nie je dôležité, aj keď ľudia považujú tieto čísla z nejakého dôvodu za veľmi smerodajné. V podstate ide o to, že akú zložitú informáciu tie voxely kódujú, nie koľko ich tam je. Veľmi dôležitý posun vpred vďaka tým množstvám voxelov je aj to, že môžem používať geometriu, ktorá je už takmer vhodná, alebo možno aj vhodná pre pohľad prvej osoby. To znamená, otvára sa veľmi široké použitie, ktoré do nedávna bolo nemožné. A vďaka efektivite reprezentácie je možné, že túto technológiu bude čoskoro možné použiť na mobilných telefónoch, pretože sa už pohybujeme len na úrovni desiatok, stoviek megabajtov pre pomerne detailný sled. Toto je ukážka zničiteľného sveta, ktorý je definovaný volumetricky. Ako vidíte, po vyhlbení diery sa odhalila geometria, ktorá predtým bola skrytá. Takže kamene, ktoré boli pod pieskom, už nie sú pod pieskom tak úplne. Tie najväčšie diery sa nedali vyhlbiť v reálnom čase, vtedy engine trošku haproval, ale pri tých menších nebol problém s tým normálne interagovať na desiatkách FPS. Cena je vygenerovaná pomocou pomerne jednoduchých generátorov. To je na voxelovej reprezentácii tiež také dobré, že generátory napíšete ľahko, pretože jednoducho prechádzate trojrozmerný svet, šírku, výšku, hĺbku a na jednotlivé pozície položíte nejaký materiál, alebo ho tam nepoložíte. S polygónmi toto nie je možné. Tie polygónové riešenia sú veľmi komplikované, majú veľmi zásadné obmedzenia, pretože tých polygónov potrebujete veľmi veľa, aby ste definovali detailnú geometriu. A veľmi ťažko sa len tak pridá trošku hmoty k polygónovému mešu, keď už raz je ten meš vytvorený. Preto podobné túly, aj keď sú polygónové, vnútri často používajú voxelovú reprezentáciu. Táto geometria pochádza z voxelizera. Pôvodne išlo o, myslím, že niekoľko megapolygónový objekt, alebo niekoľko desiatok megapolygónov, nie som si istý. Ako náhle bol tento objekt importovaný do voxelovej reprezentácie, tak bolo možné ho editovať. Všetky tie pichliače a rohy tam pôvodne neboli, tie som pridal v reálnom čase. Ten drag bol predtým taký trochu nudnejší. S polygónovou reprezentáciou by sa to samozrejme dalo, keby tá technológia bola vhodne prepracovaná, ale išlo by o podstate nákladnejšie riešenie výpočtovo aj pamäťové. Toto je trošku zaujímavejší výstup, pomerne vysoké rozlíšenie. Voxelové, predpokladám, že to má okolo 1 gigavoxelu. Tiež išlo o model, pomerne hypový model tanku, ktorý bol voxelizovaný veľmi niekoľkých minút. Toto je už dnešný výstup. Ide o, myslím, 3,5 gigavoxelovú scénu. Samotný dom má okolo 2 gigavoxelov. To ešte nie je veľmi veľa, ale v podstate takýto detail sa už nachádza niekde na hranici medzi použitím a nepoužitím pohľadu prvej osoby. Keby som prišiel blízko k stene, tak by som videl tie voxely, treba by ich nejakým spôsobom zamazať. Na to existujú nejaké metódy, ja sa tomu až tak nevenujem. Podstatnejšie je, že celá scéna je zničiteľná, dá sa s ňou normálne interagovať, dá sa tam pridávať hmota, odoberať hmota. A samozrejme, kolizná fyzika funguje, takže dajú sa tam používať autička alebo čokoľvek iné. To, čo je zaujímavé na tejto technológii, je, že na nej nie je nič až tak veľmi zaujímavé. Totiž ona funguje tak, ako funguje vďaka tomu, že som ju vyvíjal pomerne dlho a teda som mal dosť veľa času na to, aby som dostal všelijaké asi celkom dobré nápady. Technológia nie je založená na jednom zásadnom objave alebo jednom algoritme ani dátovej štruktúre. Tých podstatných vecí sú skôr desiatky a možno takých 5-6 je úplne kľúčových, hlavne týkajúcich sa reprezentácie, pretože dobrá reprezentácia, dobrý dátový model vám buď umožní niečo urobiť, alebo vám to neumožní. A ak vám to aj umožní, môže to, ten výsledok byť efektívny alebo neefektívny, bez ohľadu na to, aký procesor alebo GPU použijete. Takže určite tá lepšia vec na tomto engine je, že má zrejme pomerne dobrú
reprezentáciu sveta, efektívny dátový model. Samozrejme nevidím do budúcnosti a preto snažím sa všetko navrhnúť pomerne všeobecne, teda niečo ako fixný spôsob fungovania tu neexistuje. Skôr preferovaný, ale všetko sa dá urobiť inak. Priebežne to mením. Momentálne v podstate mám asi tak tretiu iteráciu dátového modelu a je všeobecnejší ten dátový model, ako bol na začiatku, respektíve v obidvoch predchádzajúcich. V podstate pre mňa je, aby sa tam dalo urobiť všetko, uložiť všetko, hoci kde v priestore, a to nie len v trojrozmernom, čo je kľúčová vlastnosť engineu, pretože keby bol trojrozmerný, tak by sa mňa nedal efektívne simulovať fyzika. Všetci tí, ktorí vytvárali svoje voxelové engine pomocou tzv. Oktálového stromu, podľa mňa išli viac menej slepou uličkou a preto vidíme, že mnohé tie engine neprežili. Ako náhle aj niekto vytvorí dobrý ray tracer alebo raycaster alebo neviem aký zobrazovač oktálového stromu a rozhodne sa implementovať do neho fyziku, tak ju do neho asi neimplementuje. Pretože oktálový strom je značne neflexibilný v niektorých veciach. Moja reprezentácia umožňuje prístup na geometriu v akomkoľvek bode priestoru. Veľmi efektívne, netreba traverzovať oktálový strom, pretože tam nie je oktálový strom. A to je zásadné hlavne pre algoritmy fyziky, ktoré si napríklad potrebujú preskenovať okolie, miesta, ktoré aktuálne spracúvajú. Takže existuje tam náhodný prístup do geometrie, veľmi rýchly a veľmi, veľmi vhodný. Potom krátka ukážka toho, čo sa dá dneska z ľahka robiť. Reprezentácia je pomerne efektívna, geometria má vysoké rozlíšenie. Myslím, že toto sú 8 mm voxely, takže ich uvidíte. Je to teda zhruba centimetr. Nie je problém zmazať aj celú scénu a mať tam nejaké vozítka. Ide to myslím na 29 fps, má ísť na 25, preto je to zrýchlené. Tam, kde voxelov je to, prvýkrát, čo ukazujem dynamickú voxelovú geometriu. Nie je riadne nasvietená, je to v podstate taký pokus. A tá interakcia s voxelovým svetom, alebo aj s polygónovým, je bezproblémová a rýchla. Vďaka tomu, že voxely majú prirodzené úrovne detailov, sa dajú rôzne algoritmy vykonať na rôznych úrovniach detailov, čím si môžete nastaviť výpočtovú zložitosť daného efektu. V polygonoch to dosiahnete pomerne ťažko. Tu je to triviálna a mimoriadne lacná vec. Samozrejme, engine ešte nie je tak úplne tam, kde by som ho chcel mať, takže zostáva kopec práce. Som rád tomu, že každý zhruba pol rok alebo o niečo viac mesiacov ako 6 zredukujem pamäťovú náročnosť reprezentácie na zhruba polovicu. Naposledy na takmer štvrtinu, len tak behom 3 dní. Čo hovorí niečo o redundancii dát, keď sú natiahnuté v pamäti, ale nehovorí to veľa o tom, ako to zaberie vo výsledku na disku. Podstatné na kompresiách, ktoré používam, je to, že odstraňuje každá inú redundanciu z vstupných dát. Nemôžete jednu kompresiu použiť dvakrát efektívne, to je jasné, preto dvakrát, keď niečo zozipujete, tak ten druhýkrát už nezískate v podstate nič, môžete dokonca stratiť. V prípade, že sa ale zameriate na rozdielne typy redundancie, tak môžete použiť viacero kompresií. Vďaka tomu vlastne engine dokáže odstrániť možno 98-99% zaberaného objemu vo výsledku. Samozrejme, kompresie sú, každá druhá z nich je stratová, ale to je v poriadku. Ešte mi zostáva dokončiť dve kompresie. Jedna z nich možno najdôležitejšia, tá je založená na ľudskom vnímaní, podobne ako JPEG alebo ako sú zakodované filmy, tak niečo podobné sa dá použiť aj tu. Myslím, že tá kompresia uvoľní ešte nejakých 80-90% dát. To znamená, že ešte dojde k zásadnému posunu a možno tých 100 gigavoxelov, čo je teda scéna, ktorú práve vytváram, tak to ani nebude konečné číslo. Možno sa bude dať ísť do 300-500, čo by bolo už veľmi zaujímavé, pretože čím viac voxelov máte, tým ľahšie sa vám podarí zakodovať ľubovoľnú informáciu s menšou stratou do tej scény. Veľmi dobré je, že jednak sa reprezentácia zefektívňuje,
kód je stále lepší, hardware je stále rýchlejší a máme k dispozícii SSD disky. Áno. To znamená, že v podstate tá rýchlosť alebo výkon takéto technológie stúpa podstatne rýchlejšie, ako si to človek na začiatok uvedomí. No, pretože všetko sa to v konečnom dôsledku skombinuje a viem si predstaviť, že o pár rokov bude takáto technológia, možno práve môj engine, ešte podstatne ďalej, ako si to dneska myslím. Takže ani nepredpokladám, že polygóny prežijú dlho, vo viacerých oblastiach niekde možno budú používané dlho, ale v hrách, hlavne tých veľmi interaktívnych, asi určite nie. Nebude na to dobrý dôvod, pretože voxelová technológia bude jednoducho ľahšia na aj vytvorenie, použitie, nebude vyžadovať taký výkon. Respektíve bude sa z toho dať dosiahnuť viac. Samozrejme, mnohé záleží aj na tom, aké túly vzniknú, ale tým, že sa dá voxelizovať hociaký polygónový obsah, tak možno ten problém nie je až taký veľký, ako sa mnohým ľuďom zdá. Ani ako sa zdal mne ešte možno pár rokov dozadu. A druhá vec je, že už existujú voxelové túly, takže bude to už len pribúdať. Tým najdôležitejším dôvodom, prečo som vytváral tento engine, bola samozrejme simulácia fyziky. A tá je samozrejme aj podstatne zložitejšia ako len zobrazovanie. Predpokladajme teda, že posunom technológií a hier od grafických k fyzikálnym dojde k zásadným posunom aj k alokácii zdrojov pre vývoj fyzikálnych simulátorov. Tá simulácia je totiž mimoriadne zložitá. Pokiaľ chceme simulovať svet na úrovni voxelov, ktoré majú len pár milimetrov, alebo nebude sú len milimetrové, tak takáto simulácia je mimoriadne výpočtovo nákladná. Nejde ani tak o pamäťovú zložitosť, ide vyslovene o hrubý výkon procesorov, ktorý sa musí nejakým spôsobom rozložiť na obrovské množstvo prvkov. Tu prichádza vhod ten LOD systém, teda úrovne detailov voxelovej reprezentácie, ale ten tiež nevyrieši všetko. Takže aj napriek tomu, že dnes sa veľmi veľa zdrojov investuje do zobrazovania, do tej fyziky toho bude musieť ísť podstatne viacej. Pretože už len možno simulácia šálky, kávy, ako sa v nej rozpúšťa kocka cukru, môže byť výrazne výpočtovo náročnejšie ako zobrazenie nejakej zložitej scény v nejakom najlepšom engine dneska. Veľmi nepríjemným aspektom fyzikálnej simulácie je, že je nepredikovateľná na rozdiel od zobrazovania. To sa dá viac menej predikovať, aspoň do istej miery, a fyzika nie. Fyzika je dynamický proces a nedá sa niekedy ani 2 sekundy dopredu vedieť, čo sa tam bude diať. Predpokladám, že zmenia sa aj procesory po tom, ako začne byť voxelová reprezentácia dominantná a fyzikálne simulátory tými zaujímavejšími enginemi. Ale je ťažké predpokladať, ako sa teda vyvinie celý hardware okolo toho. Možno najťažšia vec, len tak v krátkosti, je virtuálna realita s fyzikálnou simuláciou. Potrebujeme totiž malú latenciu a fyzikálna simulácia na miliónoch alebo miliardách voxelov je náročná, takže pravdepodobne takéto enginy budú simulovať paralelne dve verzie sveta. Tá jedna bude slúžiť na rýchle zobrazenie a tá druhá potom na získanie ozajstného výsledku, toho žiadaného. Avšak tým, že ide o fyzikálnu simuláciu, teda dynamický proces, vzniká tam problém s divergenciou týchto dvoch histórií, ktoré vznikajú. A to bude jeden z najzásadnejších problémov takýchto systémov. Jednoducho, my vyžadujeme kauzalitu, aby tá herná mechanika mohla stavať na kauzalite, na vyvíjajúcom sa svete, ale zároveň potrebujeme nízku latenciu. Toto bude problém, ktorý treba vyriešiť a týmto smerom aj sa snažím nejak smerovať vývoj môjho engineu, aby sa s tým dalo ľahko robiť v prípade takých masívnych operácií na masívnych dátach. Myslím, že to na dnešok stačilo. Ak by ste mali nejaké otázky, tak môžete mi ich teraz položiť. Nemám sa
používať teda na vykresľovanie tých samotných voxelov? Keď nie point cloudy teda, alebo nie polygóny. No, používam také... Otázka zniela, že čo používam na vykresľovanie. Nehovorím o tom veľa naschvál, pretože ma už niekoľko rokov sa mi ozývajú podnikateľské subjekty, ktoré by sa dali snať všetky, alebo tak časť z nich hodiť do škatulky patentrolovia. Je veľmi dôležité o tom veľmi nehovoriť, ale podstatné je, že obraz sa na obrazovke, alebo teda na displeji, zloží z veľmi veľkého množstva veľmi maličkých kúsočkov nejaké grafiky. V podstate je to ako také puzzle, ktoré do seba celkom dobre zapadne. A vo výsledku máme teda veľmi detailnú geometriu vykreslenú pomerne rýchlo pomocou akcelerátora, čo je veľmi podstatné, pretože ako náhle máte obraz vo frame buffery, teda vo videopamäti a máte tam hĺbkú informáciu, prípadne ďalšie informácie, tak môžete na to aplikovať existujúce techniky pre osvetlenie a tým pádom nemusím všetko programovať ja. Keď sa tá technológia dostane do rúk ďalších vývojárov, tak možno behom niekoľkých dní budú schopní implementovať realistické osvetlenie, ak sa do toho nepustím ja. Tak. A druhá otázka, že ako si vyriešil pohyb, napríklad vertex blending pri polygónoch a podobne? Animácie mäkkých telies som vyriešil v hlave, ale ešte som to neimplementoval, pretože to je mesiac práce, aby to vôbec fungovalo. Akože on sa to dá niekoľkými spôsobmi. Dnes z toho bolo vyvinutého tak veľa a ten výkon je tak veľký, že v podstate možno niekto hľadá spôsob, ako niečo urobiť, ale v skutočnosti tie spôsoby sú známe, existujú niekedy 2-3 spôsoby, ako dosiahnuť nejaký efekt. Líšia sa vo výpočtovej zložitosti, alebo v pamäťovej náročnosti, alebo v tom, ako sa dajú kombinovať s inými efektami. Takže aj mäkké telesa sa dajú simulovať. Ja sa tomu až tak nevenujem, pretože keď na to budem mať peniaze, tak potom na to môžem alokovať nejakého človeka a ja sa môžem venovať dôležitejším veciam. Ale dá sa to. Ešte nejaké otázky? Ako by sa musel zmeniť hardware, aby bol vhodný práve pre túto voxelovú reprezentáciu? Mne tento hardware úplne vyhovuje už tým, že je programovateľný, ja ho ani nepoužívam v podstate. Toto, čo ste videli, bežalo na jednom jadre procesora. Grafická karta bola využitá pochopiteľne. Ten finálny krok zobrazovania sa deje na grafickej karte, ale tento notebook, ktorý používam, to je XLMG, pomerne výkonný spred 2 rokov, má prebytok výkonu. Je to notebook, ale má prebytok výkonu na dosiahnutie týchto výsledkov. Predpokladám, že využívam možno 13, možno 20% hrubého výkonu toho notebooku. Neviem to ani odhadnúť na dnešné písička, koľko by to bolo. Iným slovom, je tam obrovský priestor pre aplikovanie ďalších efektov alebo pre zvýšenie rozlíšenia a tak ďalej. Ďalšia otázka? Ja by som sa chcel spýtať na ten tank, že ak teda nebol polygónový, že ako si s ním dokázal len tak rýchlo hýbať a tú fyziku nám počítať. Lebo keď máš tie okalové stromy, tak tam to je práve obrovský problém s niečím vôbec hýbať a nie ešte ho otáčať v 3D. Presne tak, preto nepoužívam oktalové stromy. No. To nie je ťažké. Tá geometria je k dispozícii, nie všetká geometria podlieha tej istej transformácii. To znamená, ľubovoľný kus voxelového sveta sa môže ľubovoľne otáčať a posúvať v priestore. Nie je tam nejaké takéto obmedzenie. Ani neviem, prečo by v iných technológiách také obmedzenie malo byť, keď vedia zobraziť jeden svet s jednou transformáciou podľa kamery. No čo keby do neho zobrazili druhý svet s inou transformáciou? V podstate by už existovali dva objekty. On sa skladá vlastne z veľa takých malých objektov. Dá sa povedať, aj keď... No, akože kolesa napríklad. Áno, sú tam nezávislé transformácie. Uh-huh. To je vlastne podstatné pre vytvorenie takýchto objektov. S tým, že ešte podotknem, že tento svet je v prvom rade zložený z materiálov, nie až tak objektov. Tie objekty tam teraz používam v nejakej podobe, ale v podstate celá databáza aj statickej, aj dynamickej geometrie je viac menej jednotná. Ide skôr o to, akým spôsobom sa použia. To je veľmi dôležité, pokiaľ chcete simulovať napríklad milióny dynamických objektov. To sa v podstate nedá, avšak pokiaľ využijete ten systém úrovni detailov vhodným spôsobom,
tak, že tie dynamické objekty sú ako keby integrálnou súčasťou toho statického sveta, tak môžete mať aj milión pohybujúcich sa objektov. Nesmú sa všetky chýbať naraz, ale no, akože v tom istom frame, dajme tomu, ale toto je možné a nie je to možné, pokiaľ viem s polygonovou technológiou, asi žiadnou, takže dôležité hovoriť o takéto technológii ako technológii, ktorá pracuje s materiálmi a nie vyslovene objektami. Ďalšia otázka? No ja mám ešte takú podotázku k tomuto, že v tomto aktuálnom svete, aktuálnom engine, čo si tam mal tú budovu, tak kebyže odrežeš napríklad jednu stenu, tak normálne ona by vedela odpadnúť nejak realisticky. Keby som to tak napísal, tak áno. V podstate mohol by som tú časť geometrie je nastaviť inú transformáciu. A ona by potom sa správala podľa, povedzme, gravitácie a tak ďalej, tak ako ten tank, normálne by odpadla. Ale zatiaľ tam nemám štruktúrálnu deštrukciu takzvanú, to znamená, že keby som podpilil ten dom, tak on sa nezrúti. Musel by som to tam vložiť na to určeným kódom. To nie je niečo veľmi jednoduché, ale nie je to ani niečo nemožné, len stojí to čas zase. A čas ja nemám. Ďalšia otázka. Ako riešiš pamäťové nároky? Kompresiou. Je to niekoľko kompresí, ktoré, ako som povedal, každá odstraňuje inú časť redundancie. Niektoré stratovo, niektoré bezstratovo. Až použitím niekoľkých kľúčových kompresí sa dá zásadným spôsobom zredukovať pamäťová náročnosť také reprezentácie. V podstate to funguje vďaka tomu, že reálny svet je značne redundantný. Keby celý svet bol definovaný pomocou zložitých fraktálov a snažil by som sa ho tak uložiť do pamäte, tak by to nešlo. Pretože taká geometria sa nedá spakovať. Čiže v zábehu máš skomprimovanú voxelovú reprezentáciu a keď ja tam začnem niečo mazať, tak ty modifikuješ zábehu tú komprimovanú vec a stále ti zostáva komprimované. Hej? Je tam niekoľko úrovní kompresie, niektoré sú stále prítomné a niektoré nie. Jedna kompresia, ktorej výsledkom je zhruba 25% objem dát, tam vtedy nemôže byť použitá. Ale tie predchádzajúce sa zajazdy aplikujú a tým, že sa to aplikuje veľmi selektívne, iba tam, kde treba, tak sa to dá stihnúť v reálnom čase. Ale samozrejme, čím väčšie zásahy do sveta urobím, tak tým pomalšie to bude. Ešte nejaké otázky? Mám takú stačí. Úplne laickú, že predpokladáš aj to, že sa v tom bude modelovať ten svet, alebo ten sa ďalej bude robiť v tých poligónoch a potom sa to iba bude transformovať? Ja už poligóny vôbec nepoužívam, ale čo sa týka iných túlov, tak existujú voxelové túly dneska a pripútajú ďalšie a existujú poligónové túly, ktoré poligónmi iba zobrazujú voxelovým modelom napríklad. Takže predpokladám, že to pôjde tým smerom, že bude stále viac túlov, ktoré budú stále menej pracovať s poligónmi. A v rámci engineu ja tie poligóny vôbec nejak neobľúbujem, takže čo sa týka mojich generátorov a fyziky, tie s poligónmi nepracujú inak ako len kolízne, keď to je treba, ale od toho som momentálne upustil tým, že mám už aj dynamické telesa voxelové, takže tie poligóny vôbec nepotrebujem. Ale podľa mňa má zmysel upustiť od poligónov, pretože tie voxelové technológie dneska začínajú byť pomerne výkonné a nemá zmysel sa zapodievať dvoma reprezentáciami, pokiaľ to nemá zmysel. Dnes to má zmysel hlavne kvôli zobrazovaniu a možno nejaké kompatibilite, ale aj to sa zmení. Ešte sa páči? Menej technickú, že vtedy, ako sa na to chystá zvláštnuť. Dobrá otázka by bola, že ako dlho sa už chystá na to zvláštnuť. Tak videl som tam nejakého 2000, tak áno. Momentálne pracujem na deme, ktoré budem ukazovať investorom, pretože tí sa priebežne zvyknú ohlásiť, hlavne keď niečo vydám a tým, že už teraz som začal vydávať tieto nové obrázky, tak sa budú asi diať nejaké veci v tomto smere. Nestačím na to sám, lebo tej práce je veľa a chcem sa venovať hlavne fyzike, tak táto 100 gigavoxelová scéna bude asi poslednou, ktorú vytvorím sám. Pretože na to už všetko mám, už v podstate treba len konfigurovať generátory a bude to trvať, dnešným kódom by to trvalo asi 10 dní, kým by sa to vygenerovalo. Ale tým, že to potrebujem generovať niekoľkokrát, pretože vždy tam vzniknú nejaké chyby, ktoré musím opraviť a znovu generovať, tak musím, ako tá pipeline musí byť trošku flexibilnejšia, takže po pár týždňoch práce predpokladám, že budem schopný vygenerovať tú 100 gigavoxelovú scénu a
potom to už bude otázka komunikácie. Až keď to bude mať odkomunikované s ľuďmi z branže, tak budem vedieť presnejšie sa k tomu vyjadriť. Čiže zatiaľ ani nevie, že jak bude dostupný ten engine, alebo takže? Dostupný čo najskôr a vždy plánujem na najbližší pol rok, že by som nejakému investorovi umožnil investovať do tohto projektu. Ale hovorím si to už nejakú dobu. Tá stogia osvetlová scéna je v každom prípade niečo, čo by mohlo posadiť viacerých ľudí. Ide o to, že to ešte nikto neodprezentoval, pokiaľ viem. Takže to je taký dobrý milestone, dobrý na odprezentovanie a dobrý na to, aby sa na ňom stávalo. Čo to znamená tých 100 gigavoxov? Vôbec si to nevie predstaviť, aké sú to dáta a aké je to pamäťová náročnosť? Pamäťová náročnosť záleží od stratovosti kompresie. To znamená, môjim cieľom je definovať to tak, aby to vyzeralo dobre. A to je veľmi ťažké odhadnúť dopredu, že ako dobre to bude vyzerať, aby sa pritom celý ten svet zmestil do relatívne malého objemu pamäti, aby sa s tým efektívne dalo pracovať za jazdy v reálnom čase bez nejakého trhania. 100 gigavoxelov, no, keď si pozriete tú scénu, ktorú som ukazoval, to je táto. Táto je na trošku nižšom rozlišení ako tá prvá. Myslím, že má možno 1, 1,5, 2 maximálne gigavoxely. Celá dokopy aj zo zemou. Áno, so všetkým, avšak nie je riadne skomprimovaná. Ani spakovaná. Preto hovorím, že možno tých 100 gigavoxelov ešte bude pomerne málo, pretože tie kompresie mi umožňujú viac spraviť. Ale tak táto scéna je pár gigavoxelov, vynásobte si to, neviem, 40. Takže malé mestečko. To by mohlo stačiť na pomerne veľa rôznych hier. Samozrejme, všetko bude možné zničiť, postaviť si tam niečo. A tak to. Objem dát je potom, čo mám uložené na disku? Záleží zase od toho, aké kompresie sa používajú. To presne toto, čo teraz vidím na tom videu. Toto je nespakované, predpokladám, že to má viac ako gigabyte. Spakovanú mám jednu scénu, ktorá je v podstate identická s touto, len toto siaha 96 metrov ďaleko, henta siaha iba 64 metrov ďaleko. Avšak tie zdialné dáta sú na nízkej úrovni detailov definované, to znamená, tie nezaberajú v skutočnosti skoro nič. A je tam jeden dom miesto dvoch, ale je to na vyššej úrovni detailov a zabera to 140 MB, má to 3,5 GB a chýbajú tam dve úrovne kompresie. Takže s nimi nechcem povedať, že to bude merať 20 MB, ale myslím, že možno pôjdeme aj pod to. A tým pádom mobilné zariadenia sú v hre. A keď odprezentujem 1 gigabajtovú scénu, v ktorej bude niekoľko 100 gigavoxelov, tak predpokladám, že si asi každý v branži uvedomí, že tie voxely tu mohli byť a mali byť už dávno. Pretože nie je tu taký problém, že by to zabralo veľa pamäte. Pretože tu pamäť zabera informácia a nie voxely. A tie informácie tu nemusí byť vôbec viac ako v nejakom polygonovom engine. Len tú informáciu treba vedieť zakodovať. A na to presne slúžia tie kompresie. Ešte nejaká otázka? Tam možno nejaký inštancing? Rozmýšľal som o tom, ale keď máte inštancovanú geometriu, tak nemôžete použiť nejakú zaujímavú fyzikálnu simuláciu, pretože tá tie inštancie hneď poškodí a tým pádom prestanú byť inštanciami. To znamená, má to zmysel a je to tak low priority vec, že možno sa k nej nikdy nedostanem. Mňa v princípe nezaujíma, pretože inštancovanie je vecou v prvom rade grafického engineu, ale nie až tak fyzikálna. A ja vytváram v prvom rade fyzikálny engine. Čo sa týka takých vecí ako polygónové modely, nemajú problém s tým, že mám nejaký stromček a vo vertex shaderingu hýbem alebo trávička. Aj tu nejaký problém? Polygónové objekty tam môžu byť, ale voxelové zatiaľ nemôžu byť deformovateľné. To znamená, môžem tam mať polygónový stromček a môže sa hýbať vo vetre. Ale nie voxelový. Voxelový zatiaľ nie. Respektive vedel by som to oklamať, ale bol by tam problém s kolíziami zase. Vždy sa to niekde ukáže, takže treba to urobiť radšej raz dobre. Nemusí to byť dobre implementované, ale dobrý princíp, aby sa na ňom dalo stavať. A to trvá niečo. Pre mňa je podstatné, že to viem urobiť, to znamená, viem tú úlohu dať niekomu inému a vysvetliť to. To je podstatné. Ešte nejaká otázka? No, ja by som sa chcel spýtať, že to že ak je to zobrazené, takže či sa normálne na to dá povedať štandardné pixel shader? Myslím, že áno. Ja som to neskúšal, ale máte tam k dispozícii vlastne hocikoľko bufferov, OpenGL frame buffer,
je k dispozícii aj hĺbka, aj farba, môže tam byť normálna a tak ďalej. Takže čo na to použite, v ScreenSpace to bude fungovať, tak ako v polygonovom engine. No, v podstate tie normálne. To je podstatné, hej. Ešte nejaká otázka? Nech sa páči. Ja sa vrátim k tomu druhému tanku. To bol iný tank, že? To nebol tento istý. Bol ten istý, na jednej úrovni detailov vyšší a pásy tam boli miesto takýchto kolies, áno. Áno, tomu sa chcem spýtať, to sa ponárali tie pásy, teda išli nejako do zeme, ale vychádzali čisté, dá sa to robiť tak, že by odpadávala zem z toho? Áno, ja to nerobím, pretože musel by som na jednom mieste odobrať z geometrie, na druhom pridať, ale to je to jednoduché na voxelovom engine, že toto môžete urobiť, pri polygonoch je to ťažké a niečo by to stálo, pretože by vám to vyskočilo na polygon budžete niekde. Dosť vysoko. Pri voxeloch je to prakticky úplne jedno. Takže toto je jedna veľmi zaujímavá vec, že ten svet vidíte, že sa časom vyvíja, keď tam budú autá, keď to bude vybuchovať a horieť, všetko sa bude meniť. A nebude sa tá zmena strácať s časom, aby uvoľnila priestor v pamäti pre novú zmenu. Takže toto je pomerne zásadný rozdiel proti polygonovým technológiám. Robí sa to ľahko, to znamená, že aj implementácia takých efektov bude ľahká, respektíve už teraz je ľahká v porovnaní s polygonovými. Takže možno sa tvorci hier a iných produktov budú na začiatku báť používať voxelový engine, ale som si istý, že potom budú mať tento engine veľmi radi, pretože veci, ktoré boli vyslovene nemožné pre nich, zrazu budú v podstate triviálne. U vecov jednoduchých algoritmov. Ďalšia otázka. Nech sa páči. Len okrem hier, aké iné domény? Kto by o tom mohol mať záujem? Akože úplne iný biznis možno je ešte bohatší než herný. Áno, vojenský, medicínsky a vizualizácie, modelovanie, všetko možné. Takže áno, hry nie sú až tak dôležité. Počujete ma? Áno, ale nie teda. Čo sa mi dá? Asi tam došli baterky. Asi už budeme končiť s touto prednáškou. Braňo tu stále bude k dispozícii aj so svojím engineom, takže keď tak, môžete si ho pozrieť v reálnom čase. Dáme si teraz možno takú 3-5 minútovú prestávku. Pripraví sa Matej Held so svojou prednáškou o GameCrafte pre malé deti. A uvidíte, ako naozaj 8-ročné deti programujú hry a docela dobre, je to vcelku zaujímavá vec, tak počkajte si na to. Ďakujem.